Politológ a komentátor Eduard Chmelár komentoval kritiku Donalda Trumpa voči Volodymyrovi Zelenskému, ktorého označil za diktátora bez volieb a spochybnil jeho legitimitu. Chmelár ďalej uvádza Trumpove tvrdenia, že Zelenského podpora je minimálna, zatiaľ čo prezident uvádza oveľa vyššie čísla. Chmelár poukazuje, že Zelenskému skončil mandát a podľa ústavy mali jeho právomoci prejsť na predsedu parlamentu. Kritizuje aj to, že Ukrajina pod jeho vedením obmedzuje opozíciu a médiá. Podľa Chmelára by Západ nemal nekriticky podporovať Zelenského, ale trvať na návrate demokratických mechanizmov do krajiny. Ak nechcete prísť o najnovšie správy, odoberajte kanál Slovensko v politike. Akú podporu má Volodymyr Zelenský? Donald Trump zverejnil včera ráno na svojej sociálnej sieti status, v ktorom na adresu Volodymyra Zelenského uviedol: odmieta voľby, v ukrajinských prieskumoch je veľmi nízko a jediné, v čom bol dobrý, bolo manipulovať Bidena. Diktátor bez volieb, Zelenský by sa mal rýchlo pohnúť, inak mu nezostane žiadna krajina. Pokračoval tak vo svojej kritike, ktorú začal už v utorok, keď vyhlásil, že Zelenského podporujú iba 4% Ukrajincov. Do amerického prezidenta sa okamžite pustili všetci najatí propagandisti, politruci, lovci hoaxov a iní tajtrlíci s tým, že vraj klame a preberá ruskú propagandu. V skutočnosti oni sami prebrali nekriticky a bez overenia podľa akýchkoľvek žurnalistických zásad Zelenského propagandu, že dezinformácie o tom, že mám podporu 4%, pochádzajú z Ruska a tvrdil, že ho podporuje až 57% občanov. Bolo až rozkošné, ako všetky mainstreamové médiá prebrali túto hlášku ako fakt, napríklad denník N bez overenia po Zelenskom odpapagájoval, že v skutočnosti SIC ho podporuje 57 Ukrajincov. A teraz sa pozrime na fakty. Problém s prieskumami verejnej mienky na Ukrajine je, že tam neexistuje skutočne nezávislá, rozumej neutrálna agentúra, ktorá by mohla takýto výskum uskutočniť. A tak ide o to, čo si vyberiete. Zelenský si vybral, prirodzene, prieskum, ktorý mu najviac vyhovoval, a ten po ňom nekriticky prebrali všetci západní lídri a ich hlásne trúby. Existujú však aj iné prieskumy. Napríklad statista uvádza, že v októbri 2024 mu vyjadrilo podporu len 24% opýtaných. A sociálne monitorovacie centrum v Kieve zverejnilo v novembri 2024 prieskum, podľa ktorého by Zelenského volilo iba 16% Ukrajincov. Takže tvrdiť, že Donald Trump klame a že Zelenský má podporu väčšiny ukrajinských voličov, je čisté zavádzanie. A nie je to poprvýkrát, čo samozvaní lovci hoaxov ako Goda alebo Schneidl sami šíria hoaxy. Je to výsledok dlhodobého zatemnenia mysle ľudí, ktorí dokážu uvažovať iba v binárnej sústave na osi Putin. Soros, pre ktorých je všetko, čo nedokážu spracovať, ruská propaganda a ktorí nevedia rozpliesť zložitosť súčasného sveta inak ako šírením ďalšej propagandy. Čo sa týka Donalda Trumpa, z jeho strany ide o už bežné preháňanie. Poznáme jeho dlhodobú rétoriku, napríklad jeho reči o miliónoch a miliónoch mŕtvych, hoci ide pravdepodobne o 100 000 a podobne. S takouto rezervou treba brať aj jeho slová o údajnej 4% podpore Zelenského. My dnes nevieme overiť, či má pravdu, vieme však na základe iných prieskumov, pozorovania tendencií v ukrajinskej spoločnosti, vyjadrení jeho oponentov a iných znakov vysloviť hypotézu, že Zelenského podpora je skutočne nízka a naďalej klesá. To je prvá vec. Druhá vec je spochybňovanie Zelenského legitimity. Západní propagandisti bránia ukrajinského prezidenta tézou, že počas vojny sa predsa nemôžu uskutočniť prezidentské voľby. Túto výhovorku spochybňuje bežná prax nielen počas takých konfliktov, aké boli v Afganistane alebo v Iraku, ale aj vo viacerých západných štátoch, vrátane USA, kde sa konali voľby prezidenta aj počas prvej i druhej svetovej vojny. Nejde však len o samotný volebný akt. Západní politruci tvrdia, že spochybňovanie legitimity ukrajinského prezidenta je kremeľská propaganda. Je pravdou, že to, že Volodymyr Zelenský je nelegitímny prezident, tvrdí aj Vladimír Putin. Lenže tu je oveľa dôležitejším arbitrom ukrajinská ústava. Podľa súčasnej legislatívy sa voľby skutočne nemôžu uskutočniť počas vojnového stavu. Ibaže po uplynutí volebného obdobia ukrajinského prezidenta v máji minulého roka mali prejsť právomoci na predsedu parlamentu, tak ako je to bežné v štandardných demokraciách.
Nič neoprávňuje Volodymyra Zelenského svojvoľne si predĺžiť mandát. Požiadavka Donalda Trumpa na uskutočnenie regulárnych volieb je preto úplne pochopiteľná. Pri mierových rokovaniach chce mať legitímneho partnera, ktorý hovorí za ukrajinský národ. Zo zúfalých a zmätočných vyjadrení Volodymyra Zelenského je čoraz jasnejšie, že ten už nehovorí za nikoho, len za seba samého. Zelenský tvrdí, že Ukrajinci nechcú voľby, čo je otvorená lož, a že nechcú územné ústupky, čo je ďalšia lož, pretože prestížny Gallupov inštitút, ktorý hádam nikto nebude spochybňovať, uvádza, že až 52% Ukrajincov, ktorí si želajú ukončenie vojny, súhlasí s mierom aj za cenu územných strát. A sme pri poslednom tvrdení Donalda Trumpa, ktorý označil Volodymyra Zelenského za diktátora bez volieb. To pobúrilo západných lídrov vari najviac. Český prezident si položil otázku, ako môže byť prezident, ktorý odoláva agresii susednej mocnosti, diktátorom. Sovietsky zväz odolával agresii nacistického Nemecka niekoľko rokov a to nemení nič na tom, že Stalin bol diktátor. Iná vec je podstatná. V našom priestore sa politologické výrazy nepoužívajú ako odborné termíny v ich skutočnom význame, ale ako nadávky. A tak slovenská opozícia nazýva Fica alebo Orbána diktátormi, ale Volodymyra Zelenského demokratickým prezidentom, čo sú totálne úlety. V racionálnej debate treba medzi odbornými termínmi prísne rozlišovať. Zelenský určite nie je diktátor, ale nie je to ani demokrat západného strihu. Je to autokrat, ktorý likviduje demokratické inštitúcie. Ukrajina podľa najprestížnejšieho meradla Index of Democracy nepatrí medzi demokratické, ale hybridné režimy a dlhodobo v tomto rebríčku klesá. Väčšina opozičných médií je zakázaných, opoziční lídri sú vo väzení alebo v exile a týka sa to predovšetkým liberálnych predstaviteľov, preto je paradoxné, že progresívne Slovensko väzetíva nacionalistického militantného vodcu a nezastane si politikov, ktorí patria do ich ideologického spektra a ktorí sú na Ukrajine politicky prenasledovaní. Zelenského nedávno obvinil z nedemokratických až protiústavných metód dokonca Kiskov kamarát Petro Porošenko, pričom ukrajinská bezpečnostná služba obvinila bývalého ukrajinského prezidenta po jeho kritike Zelenského z vlastizrady a napomáhania terorizmu, ale to uvádzam len ako úsmevný príklad. Naposledy Volodymyr Zelenský arogantne odkázal všetkým, ktorí nesúhlasia s jeho režimom a ktorí si želajú voľby, aby zmenili občianstvo, pričom zabudol na to, že sám zakázal ukrajinským mužom opustiť krajinu. Trumpova nedôvera a neochota rokovať s takýmto človekom je preto úplne oprávnená. Zelenský stratil legitimitu nielen v jeho očiach. Spomínaný Petro Porošenko dokonca tvrdí, že Zelenský plánuje uskutočnenie prezidentských volieb tak, aby nemal oponentov. Európska únia by preto mala prestať chrániť neurotického, nepredvídateľného a autokratického komika a namiesto toho by sa váhou svojej autority mala zasadiť za obnovenie demokratických mechanizmov na Ukrajine. To je to jediné, v čom môže byť v mierovom procese ešte užitočná. Uzavrel príspevok Eduard Chmelár.